No? Nie. A mnie to nic nie okazało. No właśnie, ja to twoje wow. Kika. Nie doleży, że to śmierdziałe gówno. Hovno voňalo ešte ochutnala toho. Osobne som ho ochutnala, hovno je tak mua. Dobre. Ešte so hneďkami. Vypni. Hovorím, že tam ešte raz nedolej. No, už. Mali tam ovocie, tak to sme dožrali, oni zavaraninu a išli sme. Neviem, či chcem učiť. Nemám ho. Neviem. Ja, že ideš domov. Keď ideš domov. Nie, vážne, znovu došiť. Čo? Ježiš. A zajtra čo? Že je chorý. No čo už, no. Čo? Dobre. Ja na jaký. Ale zostrihaj to, na bolo pekné. No, čo bolo. Ja ho nemám. Takto redu. Môžeme si dať poriešiť a nebudú sa kupovať, budeme tiež zapisky, padnú kopito. Hrdinami naši košmáty, v tieto prípade nie sú mocní tajní zakreto. Je to všetko narodený. Ale stále som hovorila, že to sú pečované, čaku, to sú pečované, zákušky na peč. Hej, tu neveď. Už asi aj lieta, no. Tak basa. Dobre, Anieli, čo konaj. Anielik! Mám veľký. Mám si dala chytúbo. Bože, opäť To ste píva. Nevypila som, že tam bolo. Vlastne mi režbu. Ináč, viete ho máš? Idem v koši. Nemám, ale nemôže to aj tak byť. Daj mi režbu! Čo, už končíš? To som režbu. Čo sa olizujete? Ile je to? Ani kopu som mi zažil. Počkaj. Pusti ma režbu. Nie. Raz. Daj si stoličku. Ono to zmenšila. Nedakryzla. Pozor! Nedakryzla! Ja ti ho dám. Dobrý, nie. Tam nemám ten Red Bull, hej. Dobre. Ideme to učiť. Ja sa ho učiela. Toto. No, treba to reklamovať, ten život nezakrízla. Ktorá si či mi dotočila dušiť? Lenka! Keď to sa musíte kamerovať. To je trápne. Je mi trápne, že ti musím hovoriť, že je to trápne, ale to fakt trápne. Ale som trápna. To tam je to.
Dovol. Ten je krajší. No, možno to pastelky, bo ty si alebo niečo? Ako to je? Kika! Nie, vážne, je to už trápne. Lenka? Nič. Čo nasávaš? Alebo vysávaš? Ako čo môžem, hej? Dokončený plechovku. Dokončený plechovku. Chudiar. Sa plete jazyk. Bože, musím skúpiť trošku mám starou. Si ma opachla. Máme chvíľku dno. Come on. Sex on beach. Ma dopo da etico, ma. O dopo però voglio. Kto? Lubo. Ono je štarter, vieš? No? Kysia! Jasné. Ty to dáš na Facebook, ja už nebudem dať to na Facebook. Za to za odmenu. Čo? Sa so mnou nebudeš baviť. Skús to mi to baviť. Nevadí. Máš tam vieš, keď povedať meno. To sa to robíš! Nevíš! To sa naučil. Petra Monas, on sa máte zmrkať hlasov. Ešte raz? Petra Monas, on sa máte zmrkať hlasov. Kika. No. To je tam úplne musím navrieť. Kika, to je to video ukážte. Hej, to je na moderácia! Bolí ma to prčo, bolí ma to prčo. Och, Vidno mi moje brúško, moje dva kvádry. Ako, ty sú najmladšia, hej. Koho trápi? Kým strapatný vlastne Napadni ti je. Čo ti tak ľúbo? Nie sa páči ľúbo, len pochmer. Páči sa ti ľúbo? Zabila všetci. Lúbko, si vraj sexy. Ale no, počúvajú. Skúste obchádzať svoje telo. Ale. Čo vraj sa jej páči. Páči. Aj Dávid, jak sa mu na všetko? Jak? Manák. Manák. Také nádherné. Ja som aby s nami skončila, jak vy si viete. A to s nami skončila, keď sme ešte mali začaté, ale tak v pohode. Postri na to totiž neklapalo, ale ako... Plače, lebo... Áno, ale aj taký ten ľubo, lebo nepáči sa je, preto do úvahy, páči sa je. Čo tak do mňa
Damian Záčky. Áno. Aha. Náhodou je to. Je to Damian, čo? Áno. Aj Dano, čo? Bol pekný, ale som nepočula. Aj Načo, čo? Už som no fuj. Ale spíš nám A ten moment. Ja neviem, čo byť. Jak to volá? Oroš? Oroš, no. To je Franky. Franky? Da. Davidovi Sanda. Usvetili sme. Novika, čo? Ach, Moňa, tam Moňa, to je strašná piča inak. Daj to na Facebook, ja sa za to nehambím, ja si všetko priznám. Mne to nerobí problém. A čo ma bola? Milujem ho, vadí ti to? A ja ťa ľúbim, inak si večer bol strašný sexy. A bola si v tom pravde nádherná. Ja o tom viem. Dramatika vždycky postačí.